Takže čaute ľudia, moje meno je Knajbát a ja som tu s novou hrou, ktorá sa volá Minecraft The Kid Classic a som tu so Sniperom Šoušou. Áno. A teraz sa natáčame obidvaja. Hej, ale ten pozdrav som jeho vystrihol. Sakra. Ja ho Strašne ma nejsem. bolí koleno a nemám mikrofón a Hej. je to možné. Mám 21 jackpackov, tak ti hodím. Divne určite. Maťo? Som ver. Na teda máš tie 3 jackpacky. Raz, 2, 3. Som ti ich hodil na zem. To je super, počkaj, nemám mikrofón. Spravedlňte ma, milí diváci, bolí ma koleno strašne, tak čakajte. Jau! Maria. Sa rob. A tak tento som si postavil ja, keď sme hrali s Paľom a on si postavil tento. Tam krajší. No, to je super. Takže asi nemám mikrofón. Ale počuť to dobre. Tu na je! Yes! Yes! Taká radosť. Počkajte, ma tu tam... A keď ste sa pýtali, odkiaľ mám jackpacky a také hovadiny, tak... Dobre, dúfam, že je to lepšie, keď ho mám pripojený. No trošku. A server budete mať v popisku videa. Vieš, koľko som tu na toho nakecal, keď si tu nebol? Dosť. Počkaj, tak tu nám máme jeden, druhý, tretí. Klop, klop, klop. Kde si? Kde tu si? A jedeme do výšiny. Tak ja by som ten dom ešte nejako prestával, ten náš. Takže môžeme sa pustiť do práce. Ja idem na Warp Free po nejaké to drevo. Ja mám 4,64. Aha, no dobre, tak ja si idem tiež po drevo. Kde je drevo? Kde je drevo? Drevo, tu. Mám ho už 4 staky dreva. 4 straky, hej. No. Daj si do nášho domu set home. Maťo, pozri. Maťo. Jeden stak, druhý stak, tretí stak, štvrtý stak. Jej. Ty věří, to se bude všechno. A to se nedá dobrať. Dá? A to se... O, já jsem to našel. Jej. Super, mám šrobovák. Bože. Budeme šetřit. Taká radosť za šrobovaku. Aďo. Áno, mami? Dobre, nemôžem teraz. Stávam. Šrobovák. Ja špískam. Jo. Super. Dúfam, že si šťastný. Hej. Ale Máťo, ty mi musíš povoliť túto. V Česku. Nemôžem. Neviem, ako sa to povoluje. No. Ne, mně to došlo. To by si kričal jako pomoc. Maťo? Áno, mami. Punch jumping! No tak. Ještě jsem, že je podo mnou tráva. Viem, čo šiť. Maťo? Marihuana. Ahojte lásky. What the fuck? Ty budeš mať túto izbu? Teraz ja stávam. Nerobíš jízdu? Je, jaké milé. Je to jedno. Joj. To je tak pomalý. Já si to urobím sám, ty mi nemusíš pomáhat. Ja ti pomôžem. Nie, ale ty nevieš ani čo robím.
Ty debil! Ja tak nechcem! Dobre, sorry. Tak ja si postavím ešte jednu izbu. Ja to bude na čo? Ja to bude spoločná, tam budeme mať tajné čestky alebo tak. Ja napíšem... Na chesta, ty vole. Chesta... Hej, ty vole. Skoro som sa poslal, keď si zakričal. Hovno. To je najlepšie. To je najlepšie na hovno. 30 vajec som tu narodil do vajco. Maťo, tú izbu poprosím tak 6 bloky do široka, hej? Ja? Ty vole. Maťo, dajú sa tu zablokovať aj dvere? Hej, asi. To by bolo super. Robím. Hej, to vresky sa dá urobiť. Si zablokujeme dvere, ti to poviem, lebo tu nebudeme mať tajné čistý. Oh yeah. Dáme to aj dneska ešte na YouTube? Či nie? Hej. OK. Ty vole, skoro som drbol zase. Ako to si hneme vyeditovať a tak? Ja toto prestrihám. Aj tak sa dá. A keby ste sa aj náhodou pýtali, tak natáčam cez Camtasia Studio 8 a editujem to tiež cez Camtasia Studio 8. Tak kto natáča, to si to môže pozrieť. A ja natáčam cez Fraps, to je či program. Trol. Čo jej? Prečo to máme ten dom priamo pri sopke? No, ktorá už je vybuchnutá. No veď, sa pozrieť, čo je na nej. Boha, to čo je? Ja neviem. Ale nedá sa tam ísť. My home, to je niekoho bytáč. Taký dom. To je nádherné. Maťo, keby ti došlo toto, tak to máme v čestke, to z čoho stávam ja, hej? Tak to máme v čestke z toho ešte miliardu. Ja mám ešte. Mne sa to buglo, ja vidím úplne... Cez toto vidím úplne všetko. No nič. Ty vole! Čo? Ja som zomrel. Jasné. Hej. Ja som reál, ja čo vidím. Ja viem, ale skoro som zomrel. Ja? Máme 4. Idem si po ďalší stat. Tie čestky si nejako musíme poosporiadať. Taký bordel, že tam nič nenájdem, ty vole. Bože. Ty vole, ty máš nejakú veľkú izbu, kamo. To nie je veľká izba. Ofa. Let's go, Barbie. Bože. Tak, do toho som to proboval. To je super.
Maťo, keď tu No. dostávame, pôjdeme, no, to by sme mohli v budúcom diele ísť niečo hľadať, nie? No. Teda. Ja. Ja neviem už. Trpníka. Ty kokos! Nie som ja šit. Aha, to prišiel na návštevu, Maťo. Kde? Tu? To je môj kamarát. Dík. Dobre, od teba. Ty kokso, ku mne prišiel kamarát na návštevu a ty ho zabiješ. Viem, prečo ma tak divne vítáš doma. Maťo, všimol si niečo úplne pofiderné? Poď sem. Že nemáme železo. Pozri. Nemáme železo, moro! Maťo, sem. Pozri sa tu na strechu. Som to dal plot, ja neviem. Ty vole, ja som svetený. Kam idem? Počkaj, ja idem po Posto. Maťo ide posto. idem po exploit teda. Tak vieš. Už som tu zabudol. Mám 3 srdiečka. Ne, epic fit pot. Výborné. Prečo mi to ide cíkať? Lebo si sa to už dávno naučil. Ojoj. Prečo mi to ide cíkať, mi to nerobil. Si. Teraz už Emil. Jo! Och môj Bože. Neviem prečo, ale stlačil som SC. Čo? Neviem prečo, ale stlačil som SC. To je dobré. Ja viem, ich komentujem to jak debil. Debil Ronaldo. Taký debil, no. Debil môže byť, ale je psychický. Nejdeš mi náhodou pomôcť? Ty kokos, ja robím svoju prácu, či svoju. Dobre, tak ten piesok naťažím iba pre seba. Ok. To som nedomyslel. Pomôvej. Že mi bude ešte do toho večer. Uvidí mi čas trčí, to platí a... Neber to žiťan. Plávam proti prúdu. Chápeš? Dobre. Kapíš. Ty kapor. Jo! Jo! Čus. Mám 1 HP, kamo. Jedno srdiečko. Aj! A 2 škúry. No, som dobrý. No, babi. Tu mám jeden dobrý, a tu mám jeden dobrý, tak super. Tu mám trošku. Tu mám preč. No jej. Máme glowstone. Škoda. No, tak to je veľká škoda. Ja som dlho som sa spavnul na streche. To je vidno. Nie, čo mu robí večer. Ukradala. No ty vole, ja som rovno idem do toho. Nerob reklamu na snus. Nerobím reklamu. Spodili ho pozdraví očus.
nie robi. Bijaj! Cycyku! Macio, ty masz tu dwery? Macio, Ja się ci ukazam, poczekaj. cium. No, Jory, poczekaj, no, ja widzę. Bądź dziobem! Ja, to że unikowi východnej, že to Okej. bude... Pozeraj, takže takto, že niekto príde, budú naháňať zombíci a tam nebude mať unikový východ, tak on pôjde, bude si myslieť, že tam budú dvere a on to... To je epické. Ja viem. Vidieť fajlu? Pozeraj. Tu. Mám skoro prázdny jetpack. Máš ešte niečo, nie? Co tam vypaluješ? Sklotidlo. No. Maťo, No. čo mám? Čo? Čumca. Ten debil tam nemá resku, tak som mu to tam trošku vyťažil. Nie, to si degeš. To je baleové. Ja viem, ale iba tú podlahu. To tam nechaj. A to si nikto nevšimne. Tu na niekto má nanosaber. Nanosaper? No, nanosaber, ten meč. Ja viem, kto ho tam má. Leten. Natáčame už 18 minút. To je super. Viem. Teda mám to tak. Maťo. No. Paťu. Chceš mi tvoju lopačku? Ja, lebo to je áno. Chcem to chcel vyhodiť G-čkom. Čo si zvykli na tým v kočiše? Na dievčku sa nedá vyhľadovať veci. Ja viem. Kde býva Marek? Kto? Marek. S Paľom. Ja. A ty bývaš so mnou. Chce voda. Števo. Cicik. Števo, kde máš Janu? Nemám, doma. Doma leží oni. Koľko už natáčame? 18. 19. Teda. 19, 26, 27, 28. Aspoň do 20. Alebo do... Poďme, keď bude 25, hej? Prečo? Vtedy to môžeme skončiť. Dobre. Maťu, No. inak máš tvoju lopačku ako poďakovanie Dobre, máš tak ja 28 by som sila. ja by som to teda chcel ukončiť. Tak toto je pekné tu na Ja ešte ne. koncovať jamnice. Tak ty ešte nemusíš. Okej. Ale ja to mám takú česť. Skončím tak. Zdar! Čus Maťo, pozdrav sa. Čo? Pozdrav sa. Čau. Čaute. Majte sa hezky.